Za dobrým nápadom sa môže skrývať niečo, čo dokáže posunúť vpred celú spoločnosť. Nie vždy sa však dá správna myšlienka presadiť v reálnom svete bez finančnej pomoci. Aj preto sa Slovensko rozhodlo podať pomocnú ruku zaujímavým domácim firmám cez finančné nástroje, ktoré spravuje Slovak Investment Holding. Je tzv. Fond fondov, to znamená, že je to verejná inštitúcia vo vlastníctve štátu, ktorá má za úlohu spravovať finančné nástroje. Finančné nástroje sa líšia od grantov, ktoré poznáme, klasické eurofondové granty, v tom, že sú návratné. To znamená, že investujeme buď kapitál, alebo záruky, alebo úverové investície. SIH vstupuje s podporou do hry aj vtedy, ak majú firmy rizikový profil, no myšlienka ich podnikania má silný potenciál. Musia to byť firmy, ktoré majú v sebe niečo inovatívne. Pod tým inovatívnym neznamená, a nerozumieme len to, že by oni mali k dispozícii nejakú technológiu, ale že vyvíjajú niečo zaujímavé, nejaký patent alebo nejakú dieru na trhu, ktorú sú schopní zaplniť buď na Slovensku alebo v regióne, alebo dokonca môžu mať aj globálny potenciál. Slovak Investment Holding je dnes už hrdým kapitálovým investorom v desiatke úspešných slovenských firiem. Pomohol aj spoločnosti Core, ktorá pôsobí v energetických službách. Svojim klientom zlepšuje energetickú hospodárnosť budov a zároveň tým šetrí životné prostredie. Začínali sme prvou kotolňou, potom prišli 4. Dnes máme vyše 200 projektov, malých, stredných, veľkých a v podstate, kde to skončí, sa nedá povedať, lebo z toho trhu zatiaľ sme zobrali 3-5%. SIH bola taká prirodzená voľba. My sa začíname vďaka nim ďalej rozvíjať, s tým, že vďaka tej investícii zo SIHu a spolu s koinvestorom, čo sme vďaka tomu získali, tak máme de facto financovanie na ďalších 5-7 rokov. Doslova dieru do sveta sa snaží urobiť aj ďalšia slovenská spoločnosť, ktorej SIH naplno dôveruje a tak je jej akcionárom. Vývojári z GA Drilling našli spôsob, ako naplno využiť geotermálnu energiu pomocou novodobého vŕtania dier do zemskej kôry. Sme sa vrhli na základný výskum, ktorý trval zhruba 5-6 rokov, až sme vyvinuli technológiu na základe využitia vysokej teploty, je to konkrétne plazma, ktorá dokáže toto vŕtanie robiť oveľa jednoduchšie, rýchlejšie a hlavne lacnejšie. Novodobá technológia by pritom mala byť použiteľná takmer kdekoľvek na svete a zvládne vrty v naozaj zaujímavých hĺbkach. Nám, lenže na úvod, a to budem v horizonte niekoľkých rokov, plne dostačuje sa dostať efektívne do hĺbky nejakých 8-9 kilometrov, kde viac menej už sú teploty, ktoré sú možné na to, aby sme vygenerovali už nie, že malé nejaké akvaparky alebo nejaké 1-2 megawaty, ale išli do desiatok až stoviek megawatov. Čo sa týka spolupráce so SIHom, bol to dosť veľký rozdiel oproti napríklad štrukturálnym fondom alebo podobným štátnym inštitúciám. Môj pohľad na SIH je viac menej, že funguje ako firma, čiže normálne sa rozprávate s ľuďmi, s ktorými viete riešiť problémy, viete nájsť tie riešenia priamo na mieste a ísť ďalej. Pomerne veľkým a úspešným fenoménom dnešnej doby je zdieľaná ekonomika. Biznisu, pri ktorom sa ľudia delia o svoj majetok a prenajímajú ho, sa chytila aj digitálna slovenská spoločnosť, ktorá sa tiež dostala do centra pozornosti Slovak Investment Holdingu. Boat Round je stránka na rezerváciu lodí, jacht po celom svete. Prinášame zákazníkom možnosť rezervovať si pobyt na námorí v každom rozpočte, v každej destinácii, v každej krajine sveta. SIH nám pomohol v rozvíjaní produktu. Investíciu, ktorú sme dostali, sme investovali do ľudí, do produktu, do marketingu. Keď sme vlastne začínali, tak sme boli firma o dvoch ľuďoch. Mali sme dva jazyky. A dneska máme cez 30 ľudí, stránka je v 18 jazykoch, zákaznícky servis máme 7 dní v týždni, takže tam išla tá investícia a verím, že teda zákazníci sú s ňou spokojní. O trh s prenájmom lodí je evidentne záujem a ten je tak na vzostupe. Nakoniec potvrdzuje to aj viac ako 250% medziročný nárast rezervácií cez systém Boat Around. Aj spoločnosť Greenway má do budúcnosti zelenú. Pre SIH to bola rozhodne zmysluplná investícia.
Greenway prevádzkuje najväčšiu sieť nabíjacích staníc v východnej Európe. Momentálne pôsobíme na Slovensku a Poľsku. Na viac ako 250 staniciach sa vlastníci elektrických aut môžu nabiť pri svojich cestách po týchto krajinách. Väčšina z 250 staníc, ktoré prevádzkujeme, sú rýchlo nabíjacie stanice. To znamená, že človek sa na nich nabije približne rýchlosťou 250 km za hodinu. Máme však už aj stanice, ktoré sú rýchlejšie, s výkonom 150 kW, kde to nabitie je až okolo 500 km za hodinu. My sme v minulom roku zabezpečovali financovanie pre ďalší rozvoj Greenway a dohodli sme sa s dvoma inštitúciami. Jedno bola Európska investičná banka a druhou bol Slovak Investment Holding. Táto pomoc nám umožnila rozvinúť investičný plán, na konci ktorého by sme radi nainštalovali viac ako 800 staníc v krajinách, ktorých pôsobíme. Sú to práve malé a stredné spoločnosti, ktoré tvoria zdravé jadro ekonomiky. Mnohé z nich pritom prichádzajú na trh s nápadmi a s inováciami, ktoré potrebujú finančnú pomoc pre ďalší rozvoj. A tak je nepochybne úloha Slovak Investment Holdingu v modernom podnikateľskom prostredí skutočne mimoriadne dôležitá.